Tak ešte raz, pedik a kurzy s rybiškou, pedik na kolesách, čaute, máme nádherný pondelok. Dnes som vám predlžila akciu, takže nado mnou hore máte link. Vy, čo ste na Facebooku, vy, čo ste na YouTube, ho budete mať dole, bo toto video spracujem a zajtra ho pridám na YouTube. Elenka, už ťa vidím, takže ešte raz všetkým vám, ktorí ste tu neboli hneď od začiatku, krásne MDŽ vám prajem a presný vrch na Gakolusk 2. Môžeme sa ešte prihlásiť za pôvodnú cenu, ktorú som sľubovala a deklarovala len do nedele, len do včera, takže dneska a ešte aj zajtra sa môžete prihlásiť za tú cenu a až potom pôjdeme s cenou vyššie. Vy, ktorí ma nepoznáte, volám sa Katarína Anita Holubová a naučím ťa pliesť košiky v pohodlí tvojho domova. Mám aj prezivku Rybiška. No a vďaka mojim online kurzom som naučila pliesť košiky z pedigu aj takých ľudí, ktorí ešte možno koncom minulého roka nevedeli, čo to je pedik. Nevedeli, čo to znamená to slovo a nikdy ani taký prúd nedržali v ruke. A tým sa hrdím, lebo teraz, čo pridávate tie svoje košičky do skupiny Pedik a kurzy s rybiškou, tak som unesená, teším sa, a som šťastná, spokojná a je to nádherné, pretože Je to obrovská radosť, že to má význam, že to má zmysel robiť tieto kurzy a v tomto období, že sa to dá aj takzvané online. A sú dva druhy online-u, živý a potom návodový. A všetky tie videoknihy, čo som urobila pre vás, tak tie máte akože online návodové videá, ktoré vám ostávajú a máte ich v členských sekciách. A vy, ktorí sa chcete naučiť konkrétne niektoré návody na pletenie, tak sa ich viete naučiť potom takto online naživo a tam vás vediem v skupine na Facebooku. Teraz bude prebiehať 16. marca kurz Presný vrch na Gakolusk, takže vy všetci, ktorí milujete pliesť košiky z pedigu a už ste upletli aspoň 4 košiky do pevného dna, tak sa už môžete prihlásiť na Presný vrch na Gakolusk 2, lebo v januári sme mali prvý kurz a ten bol úspešný, nádherný. Dievčatá pletú nádherné košiky a ešte ich tam stále pridávajú, pretože tréningom a tým know-how a tými informáciami, ktoré ste dostávali v tom kurze naživo, v tom prvom, tak teraz už sa vám ukladajú lepšie a už aj ich inak chápete a už aj tým tréningom postupujete ďalej a ten ďalší a ďalší košík je lepšie a lepšie. Je to ako, jak vám to prirovnávam k tomu malému dieťaťu, ktoré keď sa učí chodiť, ani nerozmýšľa nad tým, že učím sa chodiť a na prvýkrát neplače, že nejde mi to. Proste padne na tú rýtku, posadí sa a znovu sa postaví a snaží sa, ide ďalej. Nelamentuje, neplače, nehovorí, to sa nedá, alebo že to nejde, alebo že ja sa to nikdy nenaučím, ale naopak úplne pudovo to robí ďalej a ďalej a ďalej. Košiky môžeš pliesť už nie pudovo, ale budeš ich robiť znovu, až zrazu precítiš ten prúd v tej ruke a zistíš, že ten ďalší a ďalší košik, že už robíš tie veci automaticky, že ti to ide ľahšie, jednoduchšie a možno aj rýchlejšie. A vďaka tomuto know-how a vďaka tým informáciám, ktoré ti dávam vo všetkých týchto kurzoch, sa to vieš naučiť oveľa rýchlejšie, oveľa ľahšie, ako keď ideš, ako napríklad ja, keď som išla pokus omyl a že som si niektoré veci aj neuvedomovala, ktoré, že som niečo plietla, že som plietla obdĺžnikové dno a hore to bol ovál, alebo teraz nedávno sme mali láskyplné srdiečko a
A v tom láskyplnom srdiečku sme sa naučili, ako robiť tie vnútorný roh, vonkajší roh. A dievčatá teraz pridávajú nádherné košiky. A je vidieť, že je vidieť rozdiel toho, že keď niekto bol na kurze, niekto nebol, že na čo si dať pozor, čo urobiť, ako pliesť. Ale ako časom buď sa prihlási znova do toho kurzu, keď ho znovu vyhlásim, alebo časom sa to naučí, že pochopí, čo má robiť. A tak jak ja som naozaj, buď som išla na kurz niekam do Čiek, do Brna alebo do Indřicháča, Helene, alebo som doma plietla a rozmýšľala som, že ako to ten, alebo som videla nejaký košík a som si ho priblížila, zväčšila, pozerala na neho a učila som sa to takto za pochodu. Takže, no a ešte čo sa týka knopiek, dneska alebo zajtra by mali odoslať tovar, teda dúfam. A hneď ak prídu, tak vaše objednávky, čo ste si urobili klasickú objednávku Pedigu a dali ste si tam ešte aj presný vrchnak ako lusk, tak vám potom už len tie knopky pribalím. Vy, čo máte dobierku, vám najvyšším cenu, vy, čo ste si dali platbu vopred, buď vám pošlem e-mail, že ešte toto doplať, alebo vám to pošlem na dobierku len tú jednu vec s celým balíkom. To už potom nejak vymyslím. No a stala sa taká vec, že prišla objednávka na presný vrchnák ako lusk, ale zaplatený tovar, alebo teda zaplatený tento kurz bol na číslo, ktoré patrí k e-shopu. Takže tam som poslala platbu naspäť. Ty, čo to počuješ, asi tu a ty vieš, že to si, tak ja som tam dala aj do poznámky, že nesprávne platba poslala na nesprávny účet. Dá sa, ale nefunguje to. Tovar, keď si objednáš u Jožka a zaplatíš ho Ferkovi, tak Ferko ti musí peniaze vrátiť a Jožko ti dovtedy tovar nedá, pokiaľ mu tá platba nepríde. Takže naozaj tieto iniciatívy, že rýchlo si to zaplatím a rýchlo to bude mať, sa to nedá, pretože jedna firma posiela videonávody a druhá firma posiela tovar e-shop. Takže len z tohoto titulu som to musela poslať naspäť a ty choď do e-mailu, otvor si po tej objednávke tú faktúru, ktorá ti prišla po objednávke tohoto kurzu Presný vrchnák ako lusk. Tú faktúru si otvor, tam si pozri číslo účtu a na toto číslo účtu uhrať tento kurz a vtedy, keď sa tá platba spáruje, tak ti systém pošle ti prístupový e-mail do facebookovej skupiny a vtedy sa dostaneš do tejto skupiny a vtedy sa môžeš tohoto kurzu zúčastniť, inak to nejde. Neviem to prevekslovať, že by som z toho jedného účtu preposlala tam, pretože to neplatíš ty, ale už by som si ja preposielala medzi firmami a medzi účtami. Tento kurz a to není, to proste cez to nejde vlak. Takže keď si urobíš objednávku na kurz, buď to uhrať z karty, že si tam naťukáš z karty číslo a máš to uhradené hneď, alebo si tam daj platbu prevodom a preveď to na to číslo účtu, aké je na tej faktúre z tej objednávky. No a samozrejme Messenger, vidím, že veľmi veľa z vás mi teraz píšete, asi k MDŽ, neotváram, nedá sa to stíhať pre mňa. Alebo odpovedá už moja nová asistentka, ktorá vám možno bude aj volávať za chvíľočku, ešte sa doladíme, ešte zistíme, jak sa doladíme, zistíme,
ako budeme fungovať, ako to bude fungovať, že čo budeme robiť, čo budeme riešiť, a podľa toho už potom nabehne asistentka aj na stránku Pediga kurzy s Rybiškou a nabehne asistentka aj na telefonáty a na vybavovanie e-mailov. Takže to vám potom ešte oznámim, že ako bude toto fungovať. Tak zatiaľ, čo sa týka Messengera, jak som povedala, neodpovedám, ak je to systémová vec, ona to pozrie a ona mi to posunie a podľa toho sa budeme ďalej dohadovať. Vznikne e-mail na podporu a teda tam budete písať, ak vám nepôjde videonávod, ak sa nebudete vedieť prihlásiť do videokníh, do videonávodov, a aby sme vám pomohli, aby ste do toho pekne vošli, vklzli, a aby ste mohli podľa týchto videonávodov a videí a skupín facebookových a kurzov tvoriť. No, vy, čo ste prišli neskôr, tak som predlžila vzhľadom ku gratulácii všetkým ženám na Medzinárodný deň žien. Som predlžila akciu cenovú Presný vrch Megakolusk 2 ešte o 2 dní, aby ste sa tam mohli dostať a prihlásiť. Vy, ktoré ste ešte tak váhali, rozmýšľali do nedeľnej polnoci, vy, ktoré ste sa teraz prihlasovali a poslali platbu na číslo e-shopu, platbu som poslala naspäť, musíš to uhradiť na číslo účtu, ktoré máš na tej faktúre, aby to všetko zapadlo, aby to všetko sedelo. A ešte napríklad urobíte objednávku na kurz v piatok. V piatok to uhradíš prevodom. A v nedeľu ti príde e-mail, že to není zaplatené. Ja ti rozumiem, že si to uhradila a teda pre teba to je zaplatené. Ale systém, v ktorom je nastavený, že do troch dní alebo do nejakého časového úseku od objednávky posiela upozornenie na e-mail, že ešte to není zaplatené, veď keď vieš, že si to uhradila, mám ti rukou a nemusíš mi písať, nemusíš odpisovať. Lebo ty vieš, že si to uhradila a už len čakáš, kedy nabehnú systémy banky, systémy účtov, kedy sa to spáruje. Ak by ti prišla druhá upomienka, bo tam je tuším po 7 dňoch, alebo po 6 dňoch, deň pred splatnosťou ide e-mail číslo 2, a tam ti príde informácia, že ešte to není zaplatené, tak vtedy už by som písala, vtedy už treba napísať a vtedy poprosíme pána účtovníka, aby skontroloval účet, aby tam pozrel, aby vošiel do účtu, skontroloval platbu podľa mena. A on keď to skontroluje podľa mena a povie, je to uhradené, tak asistentka to ručne spáruje a ručne ti pošle tieto prístupové údaje a už to bude fungovať. Ale po prvom e-maili, kde ja len upozorňujem, že do troch dní, lebo niekto môže zabudnúť a ja nebudem vypínať, že tomu to pošli a tomu to nepošli, alebo technikovi hovoriť, že pošli e-mail a tomu to nepošli, lebo určite zaplatil. Takže je to nastavené na pripomenutie a ak si neuhradila, tak uhrať, a ak si uhradila a vieš, že si uhradila, mám ti rukou, počkaj na prístupové kódy. Naozaj ten víkend nám tam môže posúvať. No a ty, ktorá si chceš upiesť košiček s vrchnákom, momentálne mám takéto vyrezané. Samozrejme, ja som ešte v piatok nemala, alebo mala som vyrezané, neviem. Nevadí, zoberiem ďalšie vrchnáky a zajtra vám ukážem, aké ďalšie vzory som vyrezala do tohoto kurzu, aby vás to inšpirovalo, aby ste videli, aké nádherné vrchnáky si opletiete. Budú úplne iné, ako boli v kurze Presný vrchnák číslo 1. Takže vy, ktoré ste boli v jednotke a teraz vôjdete do dvojky, tak už budete mať 6 druhov týchto
vrchnákov. Nebudete mať 3 a 3 rovnaké, ale už budete mať iné a budete mať aj jeden štvorec namiesto obdĺžnika. Takže budete to mať naozaj krásne prepletené a variabilne urobené. No, takže čo ešte? Ak máte na mňa nejakú otázku a písali ste ju trebárs do Messengeru, napíšte ju, prihláste sa do skupiny Pedik a kurzy z Rybiškov, ak tam ešte nie ste. A ja tam budem v piatok vysielať. Tento piatok som, neviem, čo som povabrala v tom systéme, ale nevysielala som na pôvodnom vyhlásení toho vysielania, ale musela som vytvoriť nové. Ale odpovedala som na všetky otázky, ktoré tam boli v tom starom prihlásení. Verím tomu, že teraz už to bude dobre, že teraz to dobre pripravím a tam budete písať všetky otázky, ktoré vám ležia na srdci a budú to odpovede aj pre všetkých ostatných, ktorí sa neopýtali alebo nevedia, na čo sa majú pýtať, lebo sú noví v skupine a nevedia, ešte nepoznajú všetky tie procesy, čo sa pletenia košíkov z pedigu týka. No a vy, ktorí ste sa prihlásili na pedigové desatoro a odpovedáte, napríklad vám príde GDPR a je tam aj obrázok, že máš zakliknúť veľké zelené tlačítko a je na tej stránke napísané neodpovedaj mi e-mailom, tak to je to nesprávne. A ty to urobíš a odpovieš mi áno, som to ja a je toto môj e-mail a neklikneš na ja neviem spustiť, to musíš spúšťať ty. Je to zo zákona dané, že ja nemôžem odpovedať na ten e-mail, že si to ty. Proste ja to neviem spustiť, ale keď ty klikneš na to zelené tlačítko, tak automaticky sa spustí ten systém a ten systém ti ten e-mail, ktorý následne tam má byť, ti ho pošle. Takže všetko, čo sa týka dnešného dňa, všetko najlepšie v Medeže ako prvé. Presný vrchnák ako lusk 2 ako druhé som vám predlžila na tieto 2 dni, aby ste mali darček odo mňa k Medeže. Ďalej, čo sa týka GDPR a kurzu desatoro, kto sa prihlási, musí potvrdiť zelené tlačítko v e-maili. Ak tam napíšeš, že ti to nejde alebo podobne, tak možno sa prihlasuješ z mobilu. Bolo by dobré sa prihlasovať do tohoto systému cez počítač. Lebo do mobilu, v mobile ti možno neukazuje všetky tieto veci. Ja sa tiež ťažko orientujem v mobile v niektorých veciach. A potom, keď idem na počítač a tam si to otvorím, tak tam vidím oveľa viac možností a oveľa viac vecí a plus stiahovanie obrázkov aj karty desatora. Takže tam to je ozaj super. Dámy, vy, ktoré ste už v kurze Presný vrchnák ako lusk 2, nahrala som vám tam video. Máte tam video, takže darmo mi píšete na plochu na môj Facebook Katarína Amita Holubová a dávate mi otázky, že a čo mám teraz robiť, keď už som prihlásená do kurzu. Proste choď do skupiny, tam už vidím, že tam veľa z vás napísalo, že ďakujete za prijatie. Takže vojdi do skupiny, pozri si to video. Oveľa je to menej času, ktorý tomu venuješ, ako keď si pozrieš to video. Pretože keď som ti neodpovedala 2 dní, tak je to oveľa dlhší čas. Je to 48 hodín, ako keď si vojdeš do skupiny a pozrieš si to video, ktoré tam máš a trvá, ja neviem, 10, 15, 20 minút. Tam máš inštrukcie, máš tam informácie, máš tam všetko potrebné, čo potrebuješ na začiatok kurzu vedieť. A kurz začína dnes je utorok 8. pondelok 8. zajtra 9. 9 plus 7 máme 16. Od dneska kurz začína o celý týždeň. Takže ešte stále vy všetci, ktorí máte šancu sa prihlásiť, máte možnosť sa prihlásiť do kurzu, tak ešte stále máte čas, ešte mám čas vám poslať balíky, lebo keď vám pošlem balík vo štvrtok, tak vám v piatok balík príde, v piatok ho máš v rukách, ten balík a v sobotu, nedeľu, pondelok, utorok
si môžeš vrchnák upraviť. Môžeš si dna upraviť a môžeš ich potom na tento kurz použiť. V podstate, keďže je ten vrchnák prefrezovaný, tak ho ani nepotrebuješ nejak upravovať, jedine, že by si túto stranu nafarbila nejak inak a používala tento vrchnák z druhej strany. Ale inak nepotrebuješ sa nikam ponáhľať. Ja, čo sa týka knopiek, tie urgujem a teda vám potom pošlem celý tovar. Vy, ktoré ste si urobili objednávku veľkú, že tam máte 10, 15, 20 položiek a plus jednu alebo jeden alebo dvakrát ste si navýšili presný vrchnák a kolus, tak vám to pošlem až keď to bude všetko pokope. No a prišiel mi e-mailík, že chceš namiesto štvorca, máš objednané dva lusky a chceš v jednom balíku chceš ten štvorec, v druhom balíku chceš obdĺžnik, tak to pošlem, viem o tom, evidujem to, takže mám to v poznámke, mám to tam zapísané, takže to je v poriadku. No a keď sa chceš prihlásiť na tento kurz, tak máš najvyšší čas ešte za túto zvýhodnenú cenu, tieto 2 dni. Už do 10. som to tam dala, malo by to ísť teda do 10. do polnoci. A potom už to skočí za oveľa vyššiu sumu. Dobre, no. Takže všetko najlepšie k Medeže, milé dámy. Teším sa, že sa nám takto krásne darí, čo sa týka kurzov. Dnes ste ešte v skupine Pedika kurz s Rybiškou. Prihláste sa. Vám všetkým, ktoré pridávate do skupiny Pedika kurz s Rybiškou svoje obrázky, svojich košičkov, víkendové tvorenia a podobne. Veľmi pekne ďakujem, sú nádherné. Ja neviem, čo sa tam stalo. Ja vás viem do skupiny prijať. Viem vám príspevok lajknúť, ale keď klikám na to slovíčko komentovať, nič sa neotvorí. Neotvorí sa mi ani, keď vy tam napíšete komentár a že na ten komentár, keby som chcela odpovedať, tak ani to mi nejde. A ja tomu nerozumiem. Ja neviem, čo sa stalo. Pozerám, kolujem. Som stále administrátor stránky. Máme tam dvoch moderátorov, proste môj muž je administrátor, nemám tam žiadne obmedzenia, ani nič, neviem, či sa mám prepnúť na moderátora a čo to potom urobí, alebo naozaj neviem komentovať tie príspevky. Viem ich komentovať na Rybiške, viem ich komentovať na mojom profile, viem ich komentovať, keď pridávate svoje košiky do tých rôznych šikovné ručičky, kreatívko, tvoríme srdcom a rukami a podobne. Všetky tie krásne tvorivé skupiny, keď tam pridávate košičky, tam viem komentovať, ale neviem vo vlastnej skupine Pedika kurzy s Rybiškou dať komentár. Ale poznáte môj komentár, že vždy pochválim, vždy vás podporím, lebo je to každý jeden ten košiček je výtvor tvojej tvorivej cesty. Výtvor učenia sa chodiť. Keď to porovnáme k tomu babatku, k tomu dieťaťu, ktoré proste keď spadne na turitku, tak sa zdá na kolená a zdvihne turitku, ona má vystreté tie ručičky, zdvihne tie a balancuje a dvíha a urobí ďalšie 2-3 kroky a uteká k niečomu, čoho sa chytí, v nejakej tej sedačke, k stolíku, alebo zase padne na turitku. Ale to nevadí. A už teraz chodíme všetci, už si nepamätáme, ako sme nevedeli chodiť. Takisto aj ty, v tomto pletení. Začínaš, robíš tie prvé kroky, ja ti pomáham, podávam ti tú ruku, vediem ťa, až nakoniec sa rozbehneš, oprieš sa o nejaké tie návody, o nejaké tú sedačku, o nejaký ten stolik, takže oprieš sa o ten nejaký videonávod, o nejakú tú informáciu odo mňa, alebo sa prihlásiš do kurzu a potom už chodíš automaticky a už si nepamätáš, ako ti to
na začiatku nešlo? Už ti to pripadá jednoduché? Už to máš zautomatizované, už to robíš ľahko a rýchlo. Takže je to nádherná činnosť, nádherné tvorenie. Ja milujem plieskošky z pedigu v pohodlí svojho domova. Vy teraz, keď napríklad budete doma, budete mať nejaké tie ranné, denné, poobedné a budete chodiť aj do práce a budete mať ten čas na to tvorenie, tak rozbavte prúty, tvorte, plete, učte sa podľa tých kurzov a naozaj sa budete skákať dopredu, budete sa posúvať milovými skokmi, nielen krokmi, čo sa týka týchto košikov. No a samozrejme je MDŽ, keď aj chytíš prúty, upletieš nejaký malý košiček a daruješ nejakej svojej najbližšej žene, máme dcere, sestre, susede, kamarátke, tak budete mať obidve obrovskú radosť. Je to veľká, viacnásobná radosť. Aj z obdarovania, aj z pletenia, aj z toho, že si to dokázala. Takže parking môžem vyťahnuť. Takže presný vrch na Gakolus, pediga kurzy s rybiškou www.rybiška.sk, Katarína Amita Holubová, naučím ťa pliesť košiky z pedigu v pohodli tvojho domova. Keď chceš ešte využiť akciu, tak toto je jeden z tých vrchnákov. Košík je takýto s vrchnákom. Chytíš vrchnák, dáš, položíš, takže pasuje pekne. No, čo dodať? Prajem vám krásny celý týždeň. Majte sa krásne a do pletenia.